není to tak dávno, že v každém baráku bola zabíjačka. Takže takúto formu na tieto krásne fašangové sviatky si pripomíname, že aj takéto niečo sme tu zdedili po našich dedoch a pradedoch. Takže keď došli na Vrbovce, takíto novinári, jak Jožka Veteška, pýtali sa, že kde sa tady páli. A stareček mu povedali, ja bych ti mohol povedať, kde sa tu nepáli, to je na fari. Takže Vekbelek pred týdnem byla zabíjačka na fari a včili tady v tento dvori. A jsem rád, že nejsme tady sami a že dochádzajú ľudia, ktorým sa to ľúbi. Konci bývam dolobno frajera mám. V hornom konci bývam dolobno frajera mám. Uprostred dediny, hej, po vodu chodievam. Aj po vínko, uprostred dediny, hej, po vodu chodievam. Švárny chlapco malo aj ľúbiť sa bráňa. Švárny chlapco malo aj ľúbiť sa bráňa. A ja naučená, hej, na samého rána. Hej, hej. A ja naučená, hej, na samého rána.